Nadšenec, začiatočník či profesionál? Na smartwear.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartwear.sk. Čaute, moje meno je Matúš, poznáte ma možno ako Xografii. Ja už keď 3 roky lietam profesionálne FPV drony a vždy som tam samozrejme mal nejakú tú kameru. No DJI teraz vydala túto DJI Action 5 a fakt musím povedať, že predbehla konkurenciu. Akože, čo sa týka, že v nízkom svetle alebo dynamic range, krásne farby to má, ten D-Log M fakt sa veľmi pekne dá vygradiť. Aj teraz momentálne na nej natáčam, teraz tam mám ultrawide a ukážem vám teda aj voľaké tie zábery, ako to vyzerá normálne teda na FPV drone. Akože ja som sa rozhodol momentálne, že ako vrátim túto kameru, lebo túto mi smartwear požičala na nejakú dobu, aby som ho poriadne vyskúšal a hneď potom si ho objednávam, lebo fakt mi príde, že čo sa týka záberov, tak je to 101. Hlavne teda aj v tej noci, lebo konkurencie na tomto aj ostatné kamery v podstate na dronoch boli fakt veľmi, veľmi zlé, ako keď sa točilo niečo v noci. Ale musím povedať, že táto DJI Action fakt ma prekvapila. Takže ak sa vám budú zábery páčiť, určite si ho pozrite na smartwear. A smartwear ho tiež aj zapožičáva, tak ak by ste ho chceli vyskúšať, aby ste vedeli, že či vám sedí, tak si ho môžete aj cez ich stránku objednať na skúšku.